And your mother got a lot to do because your mother went to talk to Miss Dr. Miskeyova in March. We don't know for what reason. Apparently for the use of Macrogol. I have a certificate from a gastroenterologist, children gastroenterologist. The doctor touched her. Listen, I'm reporting what I... To the doctor, you don't need to report. Thank you very much. Can I stop you? What's up? What happened? 19. októbra 2017 doktorka Miškejová odpovedá na e-mail od otca, ktorý sa jej pýtal na vyjadrenia matky, ktoré sa týkali liečby. Doktorka potvrdzuje, že Dufalak bol matke predpísaný v marci 2017 ako liečba na obdobie 30 dní a že nikdy nepredpisovala liek, ktorý by sa mal brať dlhodobo, ako to tvrdí matka. Doktorka taktiež potvrdzuje, že ak dieťa nevie uvoľniť fekalom, klystýr je jedno z riešení. Uisťuje, že matka nikdy nepreukázala, že trpí zápchou, iba keď je s otcom, ako to tvrdí matka. Taktiež ubezpečuje, že nikdy nepovedala, že by dieťa nemalo byť vyšetrené aj ďalším doktorom. 20. októbra 2017, 6 dní do súdneho pojednávania, psychologička Mária Totová vystavuje psychologickú správu o žiadosť matky. V tejto správe psychologička podľa otca opakuje všetky klamstvá, ktoré hovorí matka už od januára 2016 o zdravotnom stave. Okrem toho uisťuje, že je u nej liečená. Je dôležité pripomenúť, že v apríli 2017 psychologička povedala osobne otcovi, že nie je psychologicky liečená. Prečo psychologička vystavuje správu 6 dní pred súdnym pojednávaním o rozvode a zverení do starostlivosti matky? Prečo psychologička zamietla 3 žiadosti otca na stretnutie po ich spoločnom stretnutí v apríli 2017? 26. októbra 2017 sa otec zúčastňuje súdneho pojednávania o rozvode, kde opätovne žiada o zverenie do svojej starostlivosti s 24 videami ako dôkazmi. 6. novembra 2017 otec berie k doktorovi, ktorý potvrdzuje dobrý zdravotný stav a odporúča neustálu kontrolu frekvencie a konzistencie vyprázdňovania. Odporúča zvýšiť dávky Movicolu a že je nevyhnutné prerušiť 8-hodinové návštevy škôlky, aby sa zabezpečilo jej správne vyprázdňovanie. 1. decembra 2017 advokát otca podáva trestné oznámenie na matku za zanedbanie zdravotnej starostlivosti dcéry. Žiada o zverenie maloletej do starostlivosti otca. Do týždňa mu žiadosť zamietajú. 15. január 2018 otec sa stretáva s Majou, nevlastnou sestrou zo strany matky. We know eating and cooking disorders are quite heavy. Or never cook, I mean eating disorders are quite serious. She never cook. And was eating for a year pure rubbish. Yeah. Is in the work. Where is the It was with your mother before. More bad than if she's I know. She was for a year or something under the care of your mother during the day. And this is another reason why reached this condition. Yeah. What kind of problems your mother have? My mother? Eating, Yes, of course. She doesn't cook at all? No. She don't know cooking, my mother. My father was very bad. He was aggressive. He beating my mother. He was beating your mother? Yeah. Maybe 20 years. She was in the hospital too many times. Saw that as well? Yeah, she knows this. If I read the psychology of the paper, what you send me on the email, that is not true. You know how many times the police was in the house because my mother called police, please help me because he will kill me. Too many times. All the neighbor know the story. Sometimes he beating also. Sometimes. And he was alcoholic. He was alcoholic? Of course. Big alcoholic. What about your mom? She started drink alcohol maybe after 15 years if she was married with the father. She was taking care of...
And we know that she was drinking and... If somebody push her, like please doing this, doing, and she don't want, she is in the stress, and then she start drink alcohol. Every day. Every day? Every day. I have 2 sisters. She never speak with these 2 girls. But yeah, I think nobody knows. Better than you? Yeah, some of the rich men sleep with for the money. For money? Of course. What you mean? Slept with them for money? Yeah. Paid? Yeah. These mafia guys? Oh, I'm sorry, these guys, you know? Yeah. One guy is already dead. And what was the name of that guy dead? Peter. Peter? Chongi. Peter Chongi? Yeah, there was nickname. Okay. Chongi. If you open the Google, there is big story about him. Yeah. Somebody shoot him. Kill him. Okay. You know a guy, Peter Chongrad? Alias Chongi? Did you hear about it? He was a mafia guy from Slovakia who was killed in 2004, you know? He used to pay people for sex. Interrogating me. You know who was? You. You're gonna come up with... Yeah, it's recorded. Audio recorded. With names and everything. I think he was in Dubai. I'm not sure, because sometimes he called. 15. januára 2018 advokátka matky predkladá dokument zo škôlky, kde sa neuvádza dátum vystavenia. Ten potvrdzuje uzdravenie céry. Na základe tohto dokumentu sa súd podľa otca svojvoľne rozhodol znížiť počet dní, ktoré má tráviť s dcérou. 23. januára 2018 doktorka Miškejová potvrdzuje prostredníctvom e-mailu, že videla fyzicky počas preventívnej kontroly po dovršení 3 rokov, ktorá sa uskutočnila v decembri 2016. To podľa otca potvrdzuje klamstvá matky z marca a apríla 2017, že doktorka vizuálne skontrolovala. 24. februára 2018 počas návštevy otca idú zo k pediatrovi vo Viedni, ktorý potvrdzuje, že trpí stresovým posttraumatickým syndromom z rektálnych vyšetrení, čípkou, análnych vyšetrení, bolestí pri vyprázdňovaní zo zápchy s tendenciou tvoriť fekalómy. Prečo súd obmedzuje čas, ktorý môže otec stráviť s dcérou, a prečo neumožňuje, aby s ňou trávil viac času, pýta sa otec. 26. februára 2018 otec žiada o psychologický posudok, ktorý by potvrdil, že konflikty majú vplyv na rozvoj zdravej osobnosti a emocionálneho vývoja. 27. februára 2018 sa otec rozhodne predložiť lekárskym orgánom sťažnosť na chirurgičku Máriu Jursovú za zanedbanie lekárskej starostlivosti. 1. marca 2018 trvá na tom, aby prišiel k matke domov. Tam zisťuje, že sa stále vyprázdňuje vo vani a v tom sa aj kúpe. That's a poo-poo. How do you clean that out? Mama, give me the white thing. Just put it inside if it's teeny weeny. Where did he get it from? Where did he come from? He's standing over. Yeah, it's poo-poo. No, como mucho eso. ¿Cambiamos el agua? ¿Cambiamos el agua? Cambia el agua, ábrelo. Okay, Daddy has to go home already, okay? No. 6. marca 2018 je otec informovaný kompetentným lekárskym úradom, že jeho sťažnosť za zanedbanie lekárskej starostlivosti na doktorku Jursovú je predmetom vyšetrovania. 10. marca 2018 si otec naplánoval hodinové stretnutie so psychoterapeutom a dcérou vo Viedni. Pýta sa matky, či s tým súhlasí, a tá odpovedá, že nie. Pričom argumentuje, že je dobre liečená v Bratislave, hoci doteraz otec nedostal oficiálny dokument, podľa ktorého by bola psychologicky liečená. 13. marca 2018 otec hovorí so iným učiteľom angličtiny zo škôlky. Ten potvrdzuje, že má vždy plienku s krémom na poludnie pred návštevou záchoda. Matka opätovne podľa otca klamala súdu 15. januára 2018, keď tvrdila, že zdravotný stav je výrazne lepší od nástupu do škôlky.
Otec sa pýta, prečo matka pokračuje v správaní, ktoré môže oddialiť uzdravenie. Normally when you remove it before going to sleep or before going to pooping, normally she has a little bit of because normally the mother puts some cream in the morning to her. So when you see the nappy is like with poopy, but with cream, so it's not like poop. It is dirty. It's what you see, right? This is what it is. Prečo to isté popoludnie povie matke, aby odišla preč, keď sa s ňou pokúša rozprávať? Go away. Go away. 15. marca 2018 mediátor pán Kutli, ktorého odporúčila sudkyňa počas pojednávania 1. marca 2018, ubezpečuje rodičov, že nie je nevyhnutné, aby sa rodičia stretávali kvôli zdravotnému stavu často. Otec nadobudol dojem, že mediátor vedie toto dôležité stretnutie jednostranne. 11. apríla 2018 otec žiada, aby súd zmenil uznesenie z 31. januára 2018, na základe ktorého by sa mohlo začať so psychoterapiou vo Viedni, pričom predkladá dôkazy o jej závažných zdravotných problémoch. 20. apríla 2018 mediátor stručne informuje rodičov, že končí ako ich mediátor bez udania dôvodu. 21. apríla 2018 otec po návrate z Čile vyzdvihuje dcéru. Všíma si nezvyčajné správanie sa dcéry, ktorá sa pýta opakovane na záchod. Otec volá matke a tá potvrdzuje zvláštne správanie u dcéry, ale otcovi neposkytuje žiadne vysvetlenie alebo ďalšie informácie. Nie je vidieť žiadny pokrok v uzdravovaní. You got to go pee-pee again? Okay, let's go pee-pee again. Okay, that's like the 7th time let's go into the potty even holding the pee-pee, which is something they never did before. What's happening? If you're unable to take care of her, bring her home. If she needs to go pee-pee, go with her, go pee-pee. If she needs to go to the toilet 10 times in 1 hour, go 10 times in 1 hour. That's not normal. It's not normal. She hasn't been doing this. You're not supposed to discuss right now. This is not a place. It's normal or not. She's in the toilet now. She's gonna call me when she's ready. 24. a 26. apríla otec vyzdvihuje zo škôlky podľa platného rozhodnutia súdu. Obidva dni otec nachádza v jej skrinke v plastovom vrecúšku zabalené okakané spodné prádlo. Okay, I will ask. Lubita said that this happened yesterday. 24. apríla 2018 matka úmyselne a násilne napadne otca dverami vozidla, čím mu spôsobuje krvácajúce zranenie na pravej ruke. Otec podáva správu na políciu, ktorá ho následne posíla do nemocnice na overenie zranení. So you listen controlling. Oh. You are the one who is the aggressor here, and you are telling everybody you are not. Look at what you did. Look at just what we did. Look at what you did. Hit it violently. Did you see what you did? ¿Mismo pañal, ya? ¿Te lo cambia la mamá o te lo cambia el papá? Ya, yo lo cambio. Yeah. Tasha. Okay, then Daddy's leaving. Daddy's leaving. Bye. ¿Te cambio? Ya. Why are you hiding? Cambiamos. ¡Listo! No mejora nada. Pañal, está haciendo caca. ¿Quieres ir al bañito? ¿No? Nappy. Ya. Ya, ponte el nappy, mi amor. Vamos a poner el nappy. Mira, gatos. Ok, ya. Yo te espero acá, no te preocupes. Wow. No, avocado? Ya. V máji